Nachádzame sa momentálne v zimnom prístave v Bratislave, v industriálnom areáli, ktoré sa nachádza v tesnom kontakte s mestom, alebo teda aj s novým vznikajúcim downtownom, takzvaným, ktoré nahrádza starú industriálnu zónu Mlynskej Nivy. Venujem sa prístavnej infraštruktúre na Slovensku, konkrétne teda lodnej dielni a lodnému výťahu a možnej vízie, ako transformovať toto územie alebo tieto objekty na múzeum dopravy. Bola to tá fascinácia, možno ten vzťah teda rieky a mesta, keďže pri rozhovoroch aj so staršími členmi rodiny sa toto územie aj teda s Mlynskými Nivami alebo zóna Chalúbková Pribinová až v podstate po Umelku sa hovorila Špinová Bratislava, čo bol ten remyselná časť tej Bratislavy a potom tam ďalej už bola tá čistejšia, Staré Mesto a teda Podhradie a teda Hrad. To je otázka, ktorá sa objavuje roky. U nás je to možno spájené práve aj s takým tým búraním hlavne, najmä v Bratislave, a určite aj v iných lokalitách Slovenska. A je to možno o tom, že ako využívať tieto objekty, areály a možno zakomponovať v rámci mesta aj teda nové výstavby, prípadne spojenie toho starého s tým novým. Čiže odkaz aj na nejakú tú kultúru, históriu, tradície. Je to samozrejme fungujúci prístav, ktorý tak rýchlo nezmení svoju funkciu, ale výhľadovo treba sa pozerať na toto územie, ako by mohlo vyzerať alebo byť práve prístupné pre Bratislavu, alebo hlavne pre Bratislavčanov. Momentálne to územie je uzatvorené a ten Bratislavčan nemá taký kontakt práve s tou vodou. A ak by teda to územie sa otvorilo verejnosti možno predĺžením promenády a využívaním starých objektov. Samozrejme je to hudba niekoľko desiatok rokov, keďže momentálne sa aj formuje koncepcia teda využitia prístavu v Bratislave. Nachádzame sa teda na mieste, kde je najväčšia koncentrácia národných kultúrnych pamiatok, objektov, ktorých výstavba bola v prvej polovici 20. storočia. Čiže nachádza sa tu prečerpávacia stanica, dom lodníkov, lodná dielňa a lodný výťah a teda za mňou ešte aj remorker Šturec, ktorý teda momentálne kotví na lodnom výťahu. Lodná hala teda postavená v 40. rokoch 20. storočia, využívaná na údržbu lodných častí a čo treba možno povedať je, že aj prežila bombardovanie teda Bratislavy. Prístav bol bombardovaný teda zámerne, neboli to že bomby, ktoré dopadli omylom, keďže v tom čase počas druhej svetovej vojny nielen teda rafinerína Apollo, ale teda aj prístav slúžil nemeckej ríši. Dom lodníkov, postavený tiež v prvej polovici 20. storočia v medzivojnovom období. Ide o funkcionalistickú architektúru a ten tvar je veľmi významný práve, že pripomína ten tvar parníka. Čiže objekt prečerpávacej stanice slúžil teda na prečerpávanie práve spodnej vody v rámci prístavu a teda pomáhala aj pri doprave vody v rámci mesta. Táto stavba odolala aj v výstavbe mostu Apollo. Možno aj preto je ten most v týchto miestach jemne vyhnutý. A či to je teda zámer, alebo je to práve voči tejto stavbe, tak to si už každý môže buď domyslieť, alebo dohľadať. Ťažké povedať, ako tých obyvateľov sem pritiahnuť,
aj keď povedzme prístav ostane funkčný. Tak ako to poznáme možno z iných krajín, kde si možno radi sadneme a pozorujeme možno, ja neviem, čajky a lode, ako sa pohybujú po tej rieke alebo po tom mori. Dávame si kávičku. Čo by som zaželal, je práve tá plnohodnotná, konštruktívna a s nejakým cieľom, ktorý na konci bude pre všetkých, hlavne tá diskusia.